Znamenie potkana sa v roku 2026 má naučiť pracovať so zmenou. Môžu sa však ukázať aj neočakávané výdaje a úrazy. Tento rok prinesie potkanom potenciál naučiť sa pracovať so zmenou. Kvoň, ktorý je v roku, je v konflikte s potkanom a prinesie dynamiku a množstvo zmien, množstvo nečakaných turbulencií a víziev. Osud však potkanom ide naproti a spolu so zmenami ide aj silná podpora, ktorá pomôže premeniť, obrátiť tieto výzvy na príležitosti a pozitívne skúsenosti, ktoré vám môžu doslova zmeniť život. Pripravte sa na zmeny a vytvorte si finančnú rezervu a zvýšte opatrnosť, ak pracujete v rizikových oblastiach. Ja som Diana zo Zisti, kto si a pomocou čínskej astrológie pomáham ľuďom zlepšovať ich životy a robiť lepšie rozhodnutia. Zrejme, ak ste sa už stretli s čínskou astrológiou, poznáte svoje znamenie čínskeho horoskopu, zrejme tak ako väčšina ľudí, len to znamenie v roku, v ktorom ste sa narodili. Dátum narodenia ale okrem roku obsahuje aj mesiac, deň a hodinu narodenia, preto máte v horoskope zvieratá 4 a nie len jedno. A každé z nich charakterizuje a ovplyvňuje naše životy v rôznych aspektoch, preto je dôležité poznať všetky 4 vaše znamenia, nie iba to ročné. Ak máte potkana v pilieri hodiny, týka sa táto predpoveď potom vašich snov, ambícií alebo vašich detí. Ak potkana máte v pilieri dňa, vtedy sa to týka vás, vášho skutočného ja, vašej osobnosti alebo vášho partnera. Ak máte potkana v pilieri mesiaca, vtedy sa to môže týkať práce alebo rodičov. A ak máte potkana v pilieri roka, vtedy sa to môže týkať vašich priateľov alebo odvetvia, v ktorom pracujete. Ak neviete, aké sú vaše 4 znamenia, svoju bazi tabuľku si vygenerujete na Zisti, kto si kalkulačka. Pre tých teda, ktorí sa narodili v roku potkana, mesiaci potkana, dni potkana alebo hodine potkana, je rok 2026 rokom skúšok a transformácií, pričom bohatstvo, osobné záležitosti sa môžu zdať ťažké, ale kariérny postup a duchovný rast ponúkajú svetlo a nejaké vedenie. Ak zostanete opatrní, disciplinovaní, podarí sa vám premeniť výzvy na odrazové mostíky a môžete po tomto roku byť silnejšími, múdrejšími a odolnejšími. V roku 2026 budú v oblasti šťastia s bohatstvom prichádzať aj zostupy, aj pády, preto buďte obzvlášť opatrní pri investíciách alebo rizikových podnikoch. Je tu potenciál finančných strát. Kľúčom je zamerať sa na ochranu toho, čo máte a nie naháňať sa za rýchlymi ziskami. Predstavte si tento rok ako čas na posilnenie finančnej disciplíny. Kariérne šťastie je viac pozitívne, ochotní ľudia vás budú viesť a príležitosti na postup sú možné, ak zostanete sústredení a odhodlaní. Keď sa objavia prekážky, berte ich ako ponaučenia, nie ako prekážky a s vytrvalosťou a prispôsobivosťou vám pomôžu vyniknúť. Zdravie sa tento rok môže zdať krehké s rizikom fyzických zranení aj emocionálnym stresom. No, neignorujte svoju duševnú pohodu, nájdite si zdravé spôsoby, ako je cvičenie, meditácia alebo koníčky, ktoré upokoja vašu myseľ. Uprednostnite odpočinok, aby ste predišli vyčerpaniu. Vzťahy si takisto v roku 2026 budú vyžadovať trpezlivosť. Môžu sa vyskytnúť nedorozumenia, klebety alebo
iné názory, ktoré by mohli vytvoriť napätie. Nenechajte slova, aby slova iných otriasli vašou sebadôverou. Udržujte jasnú komunikáciu, zamerajte sa na budovanie dôvery s ľuďmi, na ktorých vám skutočne záleží. Tento rok vám prinesie veľké zmeny a neočakávané zvraty. Ak bezohľadne prekročíte hranice, môžete sa stretnúť s prekážkami, klebetami alebo problémami. Zostaňte disciplinovaní, dodržiavajte pravidlá, vyhýbajte sa impulzívnym činom. Na druhej strane to bude aj rok vnútorného rastu, duchovných aktivít a sebareflexie. Pre personalizovaný prehľad toho, ako rok ohnivého konia ovplyvní rôzne oblasti vášho života, vyplňte formulár na zistiktosi.sk a my vám pomôžeme zanalyzovať váš bazigraf, ktorý hovorí o vašom potenciáli, o vašej životnej ceste, kto ste, ako sa správate, aké sú vaše dary, talenty, silné a slabé stránky. Tiež vám tento graf umožní pochopiť potenciálne alebo aj skryté príležitosti, rovnako aj dôležité prekážky a hrozby, ktorým sme vystavení. Naše konzultácie sú dôverné, nezameriavajú sa na rozprávanie o minulosti, ale na realizáciu príležitostí a riešení s výhľadom do budúcnosti. Očakávaným výsledkom je, že každý jednotlivec bude mať možnosť robiť lepšie rozhodnutia vyššej úrovne a kvality. Ako vám môžeme pomôcť zmeniť váš osud? Ten je ovplyvnený dvoma hlavnými faktormi. Vnútorným osudom, to je vaša osobnosť, spôsob myslenia, talenty a zručnosti, a vonkajším osudom, príležitosti, udalosti a faktory mimo vašej kontroly. Aj keď možno nebudete môcť zmeniť svoj vonkajší osud, stále môžete ovládať prostredníctvom slobodnej vôle svoj vnútorný osud. To znamená, že váš osud sa dá zmeniť vašimi činmi a rozhodnutiami, ktoré vedome urobíte. Bez ohľadu na to, v akej situácii sa nachádzate, musíte byť ochotní podniknúť potrebné kroky, vtedy dostanete šancu ovplyvniť svoj život a docieliť pozitívne zmeny. Bázi môže byť vašou mapou k dosiahnutiu úspechu, naplnenia a šťastia vo vašom živote a nie len tým, môže vám pomôcť aj pri sebarozvoji, sebapoznávaní, odhaliť vaše vrodené vlastnosti, upratať si život, odhaliť svoje pozitívne vlastnosti a predvídať výzvy. Vyzbrojení týmito vedomosťami môžete potom robiť informované rozhodnutia, podstúpať kalkulované rizika a využiť tie priaznivé okamihy na zlepšenie svojich životov.